Ahojte všetci, volám sa Daria, vítajte pri dnešnom videu s obrátenou mikinou. No, ja si idem obrátiť, len také som chcela intro a vítajte vlastne pri dnešnom videu adventný kalendár, alebo neviem, jak sa dá volať, ale nejak čítam možno knižky alebo niečo také, lebo asi sa divíte, Dori, prečo si povedal adventný kalendár. No, ja som dostala na Vianoce adventný kalendár. Jeden. Ešte ja som taký bol 6. No. Pardon, čo sa tu... Ale bolo to dobré intro. No. Ja mám tu taký extrémne dobrý kalendár. Asi každý poznáme Disney. A je tu, že Anna, Elsa, Olaf, Popolušky, tu je Dumbo, je tu Vanellope alebo Ralph Rozbit. Vlastne to je 24 rozprávok do Vianoc. Je to ich 24. No a ja vám ich ukážem. Sú takéto. A my dneska si ukážeme jednu z tých knížiek. Mám chuť. Je v jednotke. Je Mickeyho Vianočná koleda. Ale ja vám len tak ukážem jednu rozprávku. Volá sa to... Ja vám tak ukážem. A asi každý zabudne do Vianoc, ale len toto je taká ukážka do Vianoc, že čo sa budú deť v Vianociach. Tak. A máme tu na takúto knižku. Vianočný Ralph, ako keby. A je to len ukážka z tej knižky. To je ukážka a ja vám ju prečítam. A ja vám každú prečítam od jednotky. A toto, aby som vzbudila tú vianočnú náladu, že áno, akože teším sa do Vianoc, lebo Dorotka bude čítať koledy. No koledy nie, ale rozprávky. No, ako prvú jednotku tu máme Mickeyho Vianočná koleda. Vyzerá to vnútri nejak takto, ale nejak tak. Ja som si ešte to nečítala, ale zaujíma ma to, ale tu na tento obsah si u každého prečítame. Ebenezer, neviem kto to je, Vidrigoros, je taký lakomý, že ani v čase Vianoc nemá súcit s tým, ktorí sú v núdzi. No v noci ho navštívia traja duchovia, aby ho načuli, akoby veľkorysí a pomohli mu vykročiť tou správnou cestou. Takže keď ste ma počúvali, bude to o nejakom lakovom mužovi a nejaké duchovia mu pomôžu ísť na správnu cestu, aby šiel obrátiť nohy a ísť na správnu cestu. Takže to bola Mickeyho Vianočná koleda. Takže teším sa a dosť ma to zaujalo. Takže teším sa do Vianoc. 1.12. budeme si toto čítať. Naši pripomienku. Huj, duj a luj. Vianočné želanie. Huj a duj, mám aj komiks. Je to výborný komiks a dosť sa je to neviem, či ako je to isté, ale ja mám komiks taký o huj a duj. A ideme si prečítať, že či to bude rovnaké, ale milujem huj a duj a luj. Huj, duj a luj. Lebo bol ten komiks zábavný, vám poviem. Môžeme si ten komiks niekedy prečítať. Keď na tomto lajku na videu bude asi nejakých
5 lajkov, alebo neviem koľko. Prepačte, keď bude 6, 7, alebo tak. Dajte aspoň 3 lajky, lebo tak sa dostávajú moje videá. No a keď sa vám toto video bude fakt páčiť, ako a uvidíme, že sa vám bude páčiť, no tak prečítame si ten komiks o Huj a Duj. Huj, Duj a Luj. Tak ideme si prečítať toto tu. No, takže, keď Huj, Luj a Duj uvideli vo výklade hračkárstve krásne sánky, hneď po nich zatúžili. Splní sa ich želanie a nájdu pod stromčekom vytúžený darček. No, tak tiež sa teším, lebo je to také isté, len tam bola stavebnica a tam bol taký kačer Donald, či jak sa bol? Nie, to nebol kačer. No, vlastne tento tu chlapík. No, kačer je to. No. A oni mali uhádnuť jeho želanie k Vianociam a keď by uhádli, no tak by im kúpil tú stavebnicu. Takže o tomto ten komiks je. Takže teším sa na 12.2. Sice je to o aspoň 9 mesiacov, ale to nevadí, lebo budeme vedieť, ako dopredu vám urobím a nemal som čo natočiť, tak toto sa natočí. Takže toto je 2. 3 je moja obľúbená rozprávka z detstva a to je Ľadové kráľovstvo a Vianoce s Olafom. Je to moja obľúbená rozprávka. Toto by som normálne až prečítala a vydržíme. Takže ešte nie Olaf. Takže no fakt milujem tú rozprávku. A párkrát si ju ešte pozriem aj, lebo tu je aj dokonca tá obrázka, že jak spadol tam ten voz Anna a Elsa pred trojicou. Toto, takže úplne prekreslený film. A ideme si prečítať toto. Blížia sa Vianoce. Anna s Elsou pátrajú po nejakých rodinných tradíciách a Olaf im chce byť ako vždy napomocný. Podarí sa mu nájsť také obyčajné, ktoré sa budú kráľovským sestram páčiť. Takže o tom to je. Teším sa na 3.12.2023. No ja som na každé, takže to nebudem hovoriť. Takže ideme na 4. Je to asi každý pozná tú rozprávku, lebo je to ako síce z dávnych čiast. Ja sa to dám. Viem, že to tu vidno, takže idem to asi zatvoriť. Lebo tam máme len mikiny, fakt. A to je Bambi. A Bambi čarovný zimný strom. Je to také, tiež som to nikdy nepočula. Bambi, viem, že existuje tá rozprávka, ale nečítala som ju ani nič, takže tak. Ale ideme si prečítať jej obsah. Bambi prežíva svoju prvú zimu a čoskoro pozná, že život v mrazivom a zasneženom lese nie je vôbec ľahký, ale spoločne s mamičkou a kamarátom Dúbkáčom zistí, že zima aj Vianoce majú svoje kúzlo. Takže teším sa, lebo je to zaujímavé. Takže 4. toto bolo. 5. bude asi len tak. Idem pohľadať 5.
kde je? Je to, neznášam do rozprávka, ale vydržíme, ale možno bude mať to svoje tiež kozlom, takže je to najkrajší darček na story a volá sa Auta, tá rozprávka, je to McQueen alebo niečo také. Je to skôr chlapčenská rozprávka, ale možno nejakí chlapci alebo tak, čo sú na tomto YouTube kanáli, ocenia aj toto, takže ideme si prečítať, možno ma to zaujíme. Slávny Blesk McQueen musí šlipnúť na plyn a aj cez Vianoce, keď sa mater dozvie, že jeho kamarát nebude na sviatky v chladičkových kúpeľoch, vyrazí na misu, aby preňho našiel ten najkrajší darček. Zaujímavé, ale neviem, či ma to nadchne, ale má to ináč neviem koľko strán, ale tak to vyzerá. Tie obrázky sú fakt pekné. Oceňujem tie rozprávky a tak, lebo ako fakt pekné. Takže teším sa. Na 5. aj, neviem, ale teším sa. 6. to je Vianočná hostina od princezna Disney, každý pozná, ale je to princezna Tiana, sa mi zdá. Kto pozná, princezná žaba, tak. Ale neviem, ako to bolo. Tak toto vyzerá, tie obrázky. Takto pretočíme, ukážeme takto. Takže tak. A idem si teda ten obsah. Princezna Tiana, kto to vedel, chce ukázať Navenovi, neviem ako sa číta, ako sa slávia Vianoce u nich v New Orleans. Neviem ako sa to číta. Jedlo, výzdoba, hostina, všetko musí byť dokonalé. Tentoraz možno príde aj na kúzla. Takže niečo také. Ako pekné svoje rozprávky tu. Aj keď som ich nečítala. Toto vyzerá ako z jednej rozprávky. Ten krokodil. Ale to nevadí. 6. A teraz 7. Tu je to. A úplne detská rozprávka, ktorá chodí na TV alebo ty čo. Áno, poznám to. A tieto dve svetlo, dúfam, že vám nevadí, ale aby som bola osvetlená. No, ale je to Macko Puff. Macko Puff. Prečo celý život som žil v tom, že Macko Puff a sladké Vianoce. Takže vyzerá to nejak takto. Predok vyzerá takto. A takto vyzerá to vnútro, takto. A bol mrazivý a zasnežený štedrý večer, keď si Macko Puff uvedomil, že zabudol na niečo dôležité, zaobstarať darčeky pre svojich priateľov. Stihne Macko Puff zohnať pre všetkých prekvapenie včasu? Podľa mňa nie, ale uvidíme 7.12. Tak, ideme na 8. Je to Monster. Milujem tú rozprávku. Monster As, Vianočný smiech. Takže milujem tú rozprávku. Vo vnútri vyzerá to takto. Vtipné. Vianoce v Monsterpolise sú ohrozné. Deti odišli na sviatky domov a hrozí, že v tvárni Monsters As nenazbierajú dostatok smiechu a do rozsvietenia
vianočného stromčeka zostáva iba pár dní. Mike a Sally musia neviem, vymyslieť plán, než bude príliš neskoro. Takže oni, asi som to pochopila, že keď sa prestanú smiať, oni zomrú alebo niečo také. Alebo neviem, pre nich je smier asi najdôležitejší na svete. A táto knižka je asi veľmi zábavná, lebo je tu, že prasklo potrubie. No takže asi nevhodná na večer. Lebo nebudete vedieť to, aby si večer zaspať, ale ja asi to zostanem 8.12. záchvat smiechu. A to len 2 slovíčka som si prečítal zatiaľ. 9 je to Lady a Trump. Vianočné prekvapenie pre Lady. Nejak tak toto vyzerá. A sa idem pozrieť dovnútra. Asi si hovoríte, Dorotka, prečo si natočila to teraz? Fakt, mne to prišlo veľmi super, aby som navnadila video, ako keby, že fakt, že nech sa každý bude pozerať každý deň na 12. do 20. od 1. do 12. do 12. do 24. 12. No tak nech každý sa pozerá na môj kanál. Ale ideme si prečítať, o čom je. Do štedrého dňa zostáva 1 týždeň a Trump si márne láme hlavu, čím prekvapí svoju Lady. Vydá sa na nákup a cestou nájde krásny predmet. No musí sa rozhodnúť, ako sa ním správne naložiť. Takže to bolo toto. Je to 9. Máme už 17 minút videa. Dúfam, že to stihneme. Asi to budú 2 časti. Neviem, či viete, ako sa volám. Volám sa Dorota. A veľa aj môj kanál sa volá Dori. Mňa niekto volá rybička Dori. Mňa niekto volá si zdravá ako rybička Dori. Alebo hoci čo iné. Lebo Dori, kto nevie, je mémová kamarátka z jednej rozprávky a milujem ju. Lebo každý sa ma pýta, môžem ťa volať Dori? A ja, že tak ma väčšinou volajú. Takže keď tí, čo chcú ma volať Dori, nech ma volajú Dori. Pre mňa je to zbežné meno. Každý deň ho počujem asi 100 krát. A je to moje klasické meno ako Dorka, Dori, Dorotka, Doro, alebo hoci čo iné. Alebo Dorota, alebo čo iné, no tak toto je úplne bežné a najviac som spokojná, keď ma volajú Dori, mojim menom. Takže je to Nemo a veselé Vianoce. No, takže ideme, je to 10. Rovná 10. Vyzerá to, o nej som hovorila, to je Dori. A nehovorím o sebe teraz. A fakt, tak toto vyzerá. Je to Nemo a veselé more Vianoce. Je to fakt ako dosť veľa tých obrázkov. Dori. Ona je Dori. Takže kto ma chce volať Dori, nech ma volá Dori. Ale je čas Vianoce a Marlin s Nemom chcú usporiadať vianočný večerok. Prípravy naň však budú náročné, preto sa rybky rozhodnú požiadať o pomoc svojich priateľov. Tento večerok musí byť predsa nezabudnutelný, no tak teším sa na 10, možno sa tam bude po mne nájde meno Dori a nie, že sa mi bude smieť, že sa mám Dori, ale pre mňa je to prirodzené meno.
neviem čo to je, Pinokio dokonalý darček. Takže ideme sa pozrieť dovnútra, je to takto. Ukážem vám jeden obrazok a rýchlo utekam. Pinokia čakajú prvé Vianoce, ktoré prežije ako skutočný chlapec. Netuší však, aký darček by Gepetovi urobil najväčšiu radosť. Podarí sa Pinokiovi s pomocou svrčka Pepita a modrej víly nájsť pre otecka dokonalý darček. Uvidíme. Ideme na 12, to je posledná kniha dnešného videa. Takže, je to Rapunzel. Ako keď si ja teraz rozpustím vlasy, čo asi aj robím, tak vyzerám ako Rapunzel. Mne hovoria doma ešte aj Rapunzel, lebo mám najdlhšie vlasy z celej rodiny. Sponky si dám dole. Rozpletiem. A ja fakt mám ako dlhé vlasy. Takže volám ju doma aj Rapunzel. Lebo ich mám dlhé, krátke. No dlhokrátke. Ako Rapunzel nemala krátke, ale mám dosť dlhé vlasy. A najdlhšie z celej rodiny moja mama v podstate. No tak. Moja krstná má potáde, moja babka má asi takto, ale ja mám najdlhšie. Takže tak. A ideme si pozrieť, vyzerá to aspoň takto. Ale tu už má úplne ich krátke, takže asi každý vie. Rapunzel je nezabudnutelná láska, takže tak. A ideme. Doterajšie vianočné sviatky, ktoré Rapunzel strávila zatvorená vo veži, boli strašidelné a hrôzostrašné, preto ich Rapunzel nemá rada. Podarí sa Flimenovi, alebo ja som ho nikdy nevedela nazvať, ukázať svojej milovanej skutočnú krásu Vianoc. Takže to bol koniec dnešného videa. Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa v ďalších videách a čau!